Jai Jai Sri Chaitanya, Jai Nityananda, Jai Advaita Chandra, Jai Gaura Bhaktavinoda, Jai Jai Sri Chaitanya, Jai Nityananda, Jai Advaita Chandra, Jai Gaura Bhaktavinoda. Hare Krishna. So Takže today dnes I want jsem to carry on pokračovat with the s témou, topic that I s began with kterou jsem začal yesterday, včera, the topic of téma personal osobní transformation. premeny. I feel it's a very central A topic je to tak, pociťujem, že je to velmi to the Chaitanya centrálna téma v Charitamrita, Chaitanya Charitamriti, because protože really naozaj to je that is ten the purpose of the účel Vaishnavov Vaishnavas and the a purpose of the účel Supreme Najvyššieho Pána. Lord. To through the writing of the Chaitanya Že cez Charitamrita, písomnosti Chaitanya to Charitamrit manifest the mercy of Lord manifestovat Chaitanya into this milost Pána world, Chaitanya do tohto sveta and with s the tým purpose účelom, of making a transformation in the lives aby of the priniesla residents transformáciu of the do age of životov Kali, obyvateľov veku, vo veku Kali. which obviously Čo is an teda je effort. úsilie, očividne, But ale let us začnime. begin. Chitu darpanam arjanam bhava mahadavakni nirvapanam siyakairi vachandrika vitaranam vidavadu jivanam anandam budhi vardhanam pratipadam punam nitasvadanam Sri Krishna Sankirtanam. So, Chaita Darpana Marjanam. So, Chaita Četo means the znamená heart srdce or the alebo vedomie. consciousness. That is the To je to saying isté. because the heart is Pretože the srdce je residence sídlom of the duše soul and it a is to je vedomie, consciousness that is the ktoré je symptom of the symptómom soul. duše. So, Chaita, heart or Takže consciousness. četo, And srdce then alebo Darpana vedomie. is A referring darpa to the sa mirror. vzťahuje The k consciousness or zrkadlu. the Je to heart zrkadlo mysle. is compared to a mirror, Zrkadlo a vedomia. marjanam, chitu dharpana Četo marjanam. darpana And the marjanam. cleansing of that Či mirror is očisťovanie required. tohto zrkadla je That nutné. mirror now Toto has zrkadlo been covered je by teraz pokryté dust. prachom. Yes, the dust from the Prachom from material samotnej existence. existencie. As we interact with the material Ako energy, prichádzame do kontaktu it s throws hmotnou up energiou, more and more tak na dust, nás and the result is that Pokrýva our viac a viac consciousness becomes prachom a covered. hádže na nás prach a And výsledok je, že naše vedomie it's začína interesting, byť I like pokryté it that the prachom. Je to consciousness zaujímavé, mne sa to is, páči, or že heart is to compared vedomie to a alebo srdce mirror. je It is meant to prirovnané reflect something. k zrkadlu. So in Ono, this world, jeho we're účelom je always niečo looking odrážať, to takže v reflect tomto svete my something. vždycky chceme niečo odrážať. Our love has Naša to go láska musí somewhere, niekam ísť. and we're A reflecting zrkadlíme to, that ten image obraz, that we love. ktorý milujeme. But all that is Ale toto všetko je incomplete neúplné. until our heart Až reflects kým naše srdce Krishna. začne odrážať Krišnu, iba vtedy, Only then do we find the proper answer nájdeme to vhodnú all the needs odpoveď that are na within všetky us. potreby, ktoré sú v So, nás. Či je to Chaitu Darpan, the darpan, mirror, zrkadlo, and a that to mirror must zrkadlo be musí byť vyčistené. cleansed. Bhava Mahadavagni So we're Nirvanam. seeing Takže like vidíme bhava bhava, means the means material znamená v existence tomto here. prípade hmotná existencie. And A Mahadavagni, Mahadava Agni. a dava Dava Agni is a Agni forest fire and it je is lesný maha, it požiar is an a je to enormous maha, je forest to fire. obrovský. So nirvapanam, to be Nirvapana má byť extinguished. uhasený. So bhava Bhava mahadavakni Mahadavagni Nirvapanam. nirvapanam is the To je ten point. bod. So Bhava. bhava mahadavakni nirvapanam to extinguish the blazing forest fire of material Takže existence. uhasiť ten It is žiariaci just oheň, planúci totally oheň out of materiálnej control. existencie. It Je to úplne is, mimo it's gone too kontroly, zašlo far. to And príliš ďaleko what a can čo we môžeme do? spraviť? What power Ako do we máme have silu, to deal with this aby sme overwhelming
jednali s touto ohromnou hmotnou energiou, nic, ale Shriya Kairava Chandrika Vitaranam. Shriya znamená šťastie. Kairava, bielý lotos. Chandrika, mesačné svetlo. Vitaranam, že sa rozširuje. Takže pozriem sa na to. The chanting is that chant. Okay, let there be all takže victory. Param jayate Sri Krishna Sankirtanam. That's at the end. Konec. Let there be all victory for the chanting of the holy name of Lord Krishna, which can cleanse the mirror of the heart, zrkadlo srdca, a ukončiť utrpenie plánu spôsobené plánucím požiarom hmotnej existencie. Toto spievanie dorastajúcim mesiacom, ktorý rozvíja bielý lotos šťastia pre všetky živé bytosti. It said that that lotus, je povedané, že ten lotos. Yes. So that chanting, that white lotus of good fortune, šťastia, which is spreading ktorý sa rozširuje všade, is just the lotus as a lotus symbol, je symbol of what is not affected. Toho, čo nie je, not affected. Nie je dotknuté. The lotus is lotus, somehow or other. Lotus. Blossoming in the waters, spôsobom not affected. Vo vodách a nie tým ovplyvnený. So that lotus of good fortune, the ten good lotus fortune šťastia, of transcendence, transcendencie, that is being spread to sa rozširuje na všetky živé bytosti. So, vidyavadu jivanam. Vidyavadu jivanam. It is the life of all transcendental poznania. It says the life and soul of to all je povedané, education. Že je to život a duša všetkého vzdelania. It is the life of all knowledge. Je to život všetkého poznania. So much knowledge, ano, so much education, but it odpadového is poznania it is a vzdelania, všetko je to mŕtve, ono to všetko k ničomu now, to nevedie, ale teraz that knowledge is knowledge of Krishna. Ale teraz toto poznanie je poznanie Krišnu a čokoľvek sa naučíme, áno. Je to zaujímavé, pretože to prináša skutočný prospech. Skutočný prospech. Ja som bol v škole and I had to learn the a musel som sa učiť topografiu Ruska do veľkého detailu. Sovietský zväz. Bolo to náročné, veľmi náročné mená. Pre mňa to bolo veľmi suché a náročné. A ja som nebol presvedčený, že to, čo sa učím, niekedy aj použijem. Tak som si nakreslil celú mapu Ruska. Na drevenú stenu s prvými písmenkami tých miest, ktoré som si musel zapamätať. Vedľa som mal zoznam so všetkými plnými menami. Ja som hodil tie šípky. A takto som sa snažil hravo si to zapamätať, pridať nejakú chuť, inak suchá činnosť. Ako by som jednoducho mohol voňať všetko toto poznanie. Ale poznanie o Krišnovi je poznanie, ktoré v skutočnosti je skutočným poznaním. Je to poznanie o živote, ktoré nám pomáha spoznať, kto sme, ako sa umiestniť, ako jednať, kde leží skutočné šťastie. Je to život a duša. It brings life to prináša život do všetkého tohto vzdelania, ktoré bolo inak mŕtve. Anandam budi vardhanam. The chanting of the holy name of Krishna expands the blissful ocean of transcendental life. Rozširuje oceán transcendentálneho života. Purnamrita svadanam. It gives a cooling effect to everyone. Každému prináša chladivú úľavu a umožňuje nám vychutnávať nektár na každom kroku. That is
Param vidyayate si Krishna Sankirtana. The supreme to je victory najvyšší. Of Sankirtan. Yes. Vítězstvo Sankirtanu. It is knowledge that increases the ocean of transcendental Je to bliss. Poznání, které zvyšuje oceán transcendentálního transcendentální a oblaženosti. To je skutečné poznání. What is the use? A kde máme skutečné poznání, tak na čo nám to je? Žijeme nuts and bolts. Prabhupada said you cannot eat nuts and bolts. We're seeing so orieškou, many troubles ne, in the world. A vo svete vidíme toľko problémov, ktoré človek vytvoril. Besides the difficulties that are built in a nature. Ktoré sú vstavané Now v prírode Kali, a teraz v tomto veku man Kali has even človek added dokonca aj pridal to the suffering of the material k utrpeniu v hmotnom svete all kinds of rôznymi aranžmanmi. Znečistenie vzduchu a len teda začneme to menovať. So, transcendental knowledge. Takže transcendentálne poznanie, kde všetko where everything becomes a source of happiness. Začne byť priaznivé, všetko je zdrojom šťastia, kde všetko sa rozširuje. And we are just in all aspects a my in sme our vo všetkých aspektoch svojho feel, života nourished, sa cítime vyživení, ochránení, uspokojení so všetkým, čo máme. Therefore, there is a supreme preto victory je tu najvyššie víťazstvo pre toto sankirtánové hnutie. Transcendentálne poznanie is revealed to us from without je and nám from vyjavené within. Zvonko aj znútra. It is taught to us by the Vaishnavas. Učia nás ho Vaishnavovia. At the same time, dharmasya tatvam nihitam guhayam. A zároveň is pravda hidden je in the skrytá heart of the v srdciach Vaishnavov. It manifests sa manifestuje by the will of the Lord vôľou páne, pána, tak ako realizácie. So here we find ourselves takže tu sa nájdeme v nečistom stave. We've come from prišli sme our material z našho materiálneho life života a život za životom involved with the material sme energy. Boli and that's where we picked up so much contamination a tam sme získali toľko znečistenia the sankirtan movement a potom prichádza do nášho života sankirtanové hnutie and the transformation a očista a transformácia začína je to proces but it is a ale wonderful je to úžasný proces. The chanting spievanie of the holy name svätého mena is the means, the principal a je prostriedok, hlavný prostriedok. This movement is popularly known as the Hare Krishna movement. Všeobecne známe ako Hare Krishna hnutie a to znamená, že celé toto hnutie je zasvetené spievaniu Hare Krishna Mahamantry. It is also known a tiež je známe ako Sankirtanové hnutie, takže toto hnutie je určené Somehow na to, aby other, sme nejakým spôsobom dedicate ourselves to the holy name. Odovzdali svätému menu a môže to byť spievaním svätého mena, ale môže to byť aj slúžením svätému menu. Serving the holy slúženie name svätému menu is the activity to je činnosť, that can really be much ktorá môže byť than just oveľa chanting, jednoduchšia než len čantovanie, we are used, pretože sme zvyknutí, naše vedomie is invested in the sensual, je in the zapojené mental, in the na senzuálnej, mentálnej a intelektuálnej úrovni a zostať iba na transcendentálnej úrovni je pre nás ťažké, preto zostať like a preto vždy čentovať, ako Haridas Thakur je veľmi náročné. A dokonca aj to minimum 16 chvíľ môže sa nám zdať príliš náročné. Preto navyše máme službu of just rendering service odovzdávania, teda, že slúžime svätému menu s myslami, mysľou a inteligenciou. A takto we can just do our regular môžeme work. Robiť svoju pravidelnú prácu pre Krišnu. We can just engage in, môžeme sa absorb a zabájať mind a pohrúžiť mysel v Krišnovi. A rozmýšľať nad Krišnom. A mať nápady, ako by sme mohli slúžiť Krišnovi a začať byť kreatívni.
We can be A můžeme být intelektuální a analyzovat and try to understand a pochopit the nature of Krishna and povahu his Krishnu mission, a jeho misie, hnutí. And in this way we can it is takže easier. Je to lehčí. Easier than just chanting. Dimension takže tato dimenzia služby svatému jménu je tiež Harinam Sankirtan. And that is a to je velmi napomocné. Yeah, Prabhupada gave the example of a poster of the Indian příklad railways, toho billboardu indických železnic, které ukazovaly lokomotivu na kolejích, a byl tam slogan, který povídal smysl železnic je udržet a tě kolesa, aby se stále hýbaly. A v našem případě smysl Hare Krishna hnutě is the chanting of the Hare Krishna Maha je zpěvání Hare Krishna Maha mantry. As long as that turns over, pokud toto je hlavné, tak je to v poriadku. A každý, kdo pre toto pracuje, či už priamo, alebo nepriamo, či už někdo spieva sveté meno, alebo sedí v kancelárii a robí účty, stále je to to isté, pretože je to za účelom rozširovania spievania Hare Krishna Param Vijayate Shri Krishna Sankirtanam. Najvyššie víťazstvo spievania. A potom samozrejme there is the holy name itself existuje samotné sveté meno, filled with transcendental ktoré power. Je plné transcendentálnej síly. All the personal všetky osobné síly pána sú prítomné. Pretože meno sa neodlišuje od pána podľa Padma Purány. So that is the, takže to je ten hlavný bod. And there are no hard a neexistujú žiadne tvrdé a prísne pravidla pre toto spievanie, so ale my sme tak nešťastní, máme that, také veľké nešťastie. We have no attachment. Že nemáme žiadnu pripútanosť pre spievanie. Due to committing offenses. Kvôli tomu, že vykonávame priestupky. My Lord, O Supreme Personality of God, in your holy name, there is all good fortune for the living entity. Therefore, you have many names, such as Krishna and Govinda, on which you expand yourself. You've invested all your potencies in those names, and there are no hard and fast rules for remembering them. My dear Lord, although you bestow such mercy upon the fallen conditioned souls by liberally teaching your holy names, I'm so unfortunate that I commit že vykonávam priestupky. Zatiaľ, čo spievam sväté meno a preto nezískavam pripútanosť k spievaniu. V treťom verši Trinadapi sunichena tororapi sehisuna manidamadanena kirtania sadahari Trinadapi then downtrodden grass, sunichena, being lower, taraopi, then a tree, sahisnuna, with more tolerance, amanina, without being puffed up by false pride, manadena, giving respect to all, úctu, kirtania, spieva, to be chanted, sada, sada always, vždy, ahari, hari, the holy name pána. Of the Lord. Takže vzdávať všetku úctu ostatným, všetkým živým bytostiam a naozaj vidieť dobré vlastnosti v osobe a nejakým spôsobom im vzdať úctu. And if we at least vidya vinaya sampane brahmaniga vihastini sunichaiva svapaka cha pandita samadarsya. Aspoň na tej úrovni at least duše. On the level of the soul. Na úrovni duše. On the level of the soul. Sa aspoň at least see everyone's každého pandita samadarsya with equal rovnakým vision pohľadom. And deserving a respect and to be treated že si zaslúžia úctu a mali by sme ich s nimi jednať úctivo a takýmto spôsobom nejakým spôsobom aj tie zmetené živé bytosti aj oni môžu byť zachránené takýmto spôsobom. Áno, a naša pokora, naša tolerancia, to nie je tak jednoduché.
ale tím, že vzdáváme druhým úctu, tak kultivujeme pokoru těž. Že začneme tam. Let us begin there. Začneme sa, snažme sa so všetkými zaobchádzať úctou a potom naša pokora bude rásť. Ako bude rásť naša pokora, tak budeme viac a viac si vedomí, že závisíme na tých, ktorí sú väčší než my. A keďže vidíme všetkých, že sú väčší než my, tak vtedy oceňujeme všetkých našich gurúov. Then we cannot only potom learn nielen, že sa učíme od Vaishnavov, ale od všadiaľ z tej pravej úprimnosti v ľuďoch. A mať takýto prístup, to je veľmi vhodné. A čo hovorí, že by sa sa mali učiť od Vaishnavov, ktorí v skutočnosti žijú život v čistote. A čo vôbec hovoriť o čistých Vaishnavov, ktorí v skutočnosti žijú život v hlbokom vzťahu s Krišnom a ktorí sú úplne odovzdaní Krišnovi v každom momente a vychutnávajú si každý moment, každý okamih toho. Oni slúžia Krišnovi z veľkej túžby mu slúžiť, nie z povinnosti. Oni slúžia They're serving Krishna out of the desire to serve him because he is so úžasný a tak to je. And that is how it is. So therefore, one must know the potencies and the wonderful nature of Krishna and understand the same potencies in the holy name. Mene, keď Srila Bhaktivinoda Thakur hovorí o Namprabhuovi, tak je to osoba, je to Krishna. A teraz v podobe mena, preto Namprabhu, pán meno, Lord name, máme pána Diviaka, alebo Kansa, pána Kansa, ale máme aj pána Namprabhu, pána meno. So in this way, takýmto spôsobom, áno, our dependence, naša závislosť, to nie je, že my sa rozhodneme, že budeme čistí. To nie je, že sa rozhodneme, že budeme Krishna vedomí. To be Krishna conscious. It is that, to je, že jednoducho tým, že sa obraciame ku Krishnovi, tým, že sa s ním združujeme v službe, in service. Tak už takto sa očisťujeme. And so potom postupne, gradually as we become more humble, sa staneme pokornejšími a viac pohrúžení v Pánu a sme pripravení vzdávať všetku úctu ostatným. Nemáme záujem o hmotné bohatstvo alebo nejaké ďalšie iné objekty, uctievanie a uspokojenie zmyslov, krásne ženy, krásni muži. Všetky tieto veci už nie sú pre nás relevantné. Ainanda tunuja kingaram patitam mam visame bhavam budo kripaya tava pada pangaja stita duli sadisam vichintaya. O môj Pane, o Krishna, o môj Lord, syn Maharajananda, som tvoj večný služobník, ale kvôli vlastným plodonosným činnostiam som spadol do tohto hrozného oceánu nevedomosti. Mi prosím ťa prejav bezpričinnú milosť a považuj ma za zrnko prachu pri tvojich lotusových nohách. Áno. Yes. Takže sme tu. So here we are. Oceňujeme, appreciating ako sme nejakým spôsobom padli do materiálneho sveta. A oceňujeme, appreciating that actually our real že naša position skutočná is pozícia je byť Krišnovým väčším služobníkom. A teraz sa modlíme o útočisko, prosím ťa, umiestni ma ako jeden z tých atomov pri tvojich lotusových nohách.
Můj drahý pane, my dear Lord, when will my kedy budou moje eyes oči be ozdobené pretekajúcimi slzami, ktoré prúdia bez ustania, kedy, keď spievam Tvoje sveté meno, kedy sa mi zo spievania Tvoje svetého mena zalkne hlas a chlopie na tele sa mi zjažia transcendentálnou radosťou. Takže kedy sa to stane, tento zlom, tento bod zlomu do Raganuga Bhakti, the breakthrough to spontaneous tento zlom do spontánnej oddanej služby bez toho, že by sme vykonali oddanú službu podľa pravidiel a nariadení, kedy sa to zlomí do oddanej služby s pripútanosťou, je oddaná služba s pripútanosťou a oddaná služba bez pripútanosti. Kedy príde ten deň, keď bude naozaj, keď budeme naozaj oslobodení od všetkého tohto, tejto pripútanosti k hmote a budeme pripútaní ku Krišnovi. A skutočná pripútanosť. Yugyaitam nimisena saksusha pravisaitam sunjaitam jagat sarvam govinda virahename. My Lord Govinda, because of separation from you, I consider even a moment, a great millennium. I okamih považujem za, ako celý vek, slzy mi tečú z očí, ako prúdy dažde a celý svet sa mi pripadá prázdny. Čiže teraz všetko ide smerom ku Krišnovi, celý svet je prázdny bez Neho. Takže iba Krišna, okamih odlúčenia sa nám zdá byť ako veľmi, veľmi dlhá doba. Takže tá pripútanosť ku Krišnovi je teraz veľmi hlboká a hmotný svet začína byť nepodstatný, ako keď Šrila Prabhupáda rozprával o anartách alebo o prekážkach na ceste sebarealizácie. Prabhupáda povedal, celý hmotný svet je anarta. To je tá najzaujímavejšia vec, že on dokázal odpísať right off the celý hmotný svet, len tak. Yes. Anarta. That is a to je ten duch. And then the final verse, Aslishya Vapadaratam. Posledný verš. Adarsanam. Ramatam karutuva yata tata vavidata talampato matpranata suhepna pra. So this this moment. Tento moment. This moment of oh my Lord, let Krishna tightly embrace this maidservant. Nech Krishna silne obíme túto, nech Krishna pevne obíme túto svoju služobničku, ktorá padla k jeho lotusovým nohám. Nech ma napríklad pošle alebo mi zlomí srdce, že mi nikdy nevolí tým, že ho, to, že ho zbadám. Je to koniec koncov zhýlalec a môže si robiť, čo chce. Preto on, aj tak je on mojim jediným uctievaným pánom mojho srdca a nikto iný. Takže to vidíme, táto parakia ako v Madhurie sú dva vzťahy, svakia, manželský a parakia, čo je milenecké. Tá parakia je považovaná ako na vyššej úrovni, pretože v manželstve je vonkajší záväzok, je to povinnosť za to, že sme teda vydatí alebo ženatí, ale v mileneckej tam nie je žiadna povinnosť, my musíme Krišnu dobiť a to nie raz, nie dva. Ale znova a znova musíme dobývať Krišnu a to je podstata tejto paraky. Že nikdy Krišnu nemôže brať za to, že ho máme v svakia, v manželskom vzťahu. Tam je záväzok, ale nie v paraky. Takže on zostane toľko, kým má záujem, inak pôjde preč. A napriek tomu tej skutočnosti, že gopie boli v takejto pozícii zradnej, tak stále to prijali, pretože Krišna bol tá najúžasnejšia osobnosť, tá najúžasnejšia osobnosť, nepripadalo do úvahy, že by kdokoľvek iný alebo niečo iné, iba Krišna. So in this way we have a takto sme išli initial Chetudarpana od toho začiatočného Chetudarpana Marjanam, že čistíme zrkadlo vedomia, kde prijímame duchovný život na základe poznania. A potom
We undergo a process of prešli purification, proces and our knowledge očisty, to convinces poznanie nás that. And then presvedčilo we undergo a a potom process of ideme cez ten proces purification, and that will očisty a to nás posunie do oceánu But still, we transcendentálnej blaženosti, ale that stále only happens to nájdeme, sometimes že sa to because udeje although iba the holy niekedy, name pretože is hoď invested with all sveté meno je investované transcendental celou energy, we don't have transcendentálnou taste. energiou, nemáme We don't chuť really have taste pre for toto this chant. spievanie. And taste is A required because chudiny without vyhnutná, taste nothing pretože bez moves. chuti sa nič nehybe. Srila Prabhupada Srila explains Prabhupada like to that in tak the introduction to vysvetľuje the v nectar úvode of devotion, nektáru that without taste oddanosti, že nothing bez moves. chuti And we're sa nič experiencing nehybe a my to zažívame, that it's hard to do something without že je ťažké taste. spraviť niečo So bez chuti. therefore taste is Preto required chuť je by becoming very humble, nutná tým, že sa staneme veľmi by pokornými. just glorifying others Tým, že jednoducho and len not druhých taking any glory for oslavujeme a oneself. nebereme žiadnu slávu In pre this seba. way, one becomes a A takto servant, sa staneme and one can serve služobníkom all the a takto môžeme slúžiť všetkým Vaishnavom. And then Vasudev Kataruchi will develop A potom taste sa rozvinie for hearing Vasudeva about Kataruchi, Bhakti. chuť k načúvaniu o And Vasudevovi. then all other A things potom will všetky disappear. ostatné veci Adhanam, zmiznú. Adhanam, Nasundari. No more interest Žiadny in iný záujem o mundane svetské veci. things. And then we're coming A potom eventually nakoniec prichádzame to the advanced stages of na bhakti, pokročilé the štádia stages of bhakti deep emotional a involvement. štádia hlbokého And then, emocionálneho zapojenia sa. yes, then a moment is like 12 Potom years old. okamih vyzerá ako And then 12 comes the rokov alebo point that viac. where Krishna can do A whatever he potom prichádza ten bod, kedy likes. Krishna môže spraviť Even čokoľvek, čo if chce, Krishna is not aj keď nie je kind, láskavý, even if Krishna is aj cruel, keď je he is krutý, still our worshipable Lord, je našim unconditionally. uctievaniahodným pánom. So these are this is a bird's flight over the Tak toto bol taký And in this let bird flight of vtáčika cez Sikshastakam, Šikšaštaku we are going through a cez tento let our own change and prechádzame cez vlastnú Currently, zmenu a maybe transformáciu. Teraz sa možno sústredíme on cleansing the na mirror, cleansing the očišťovanie consciousness. toho zrkadla, So let toho us vedomia, wipe the takže mirror and let us vyčistíme to just zrkadlo take within our consciousness a prijmime do as nášho many vedomia impressions about Krishna toľko dojmu o as we can. Krishnovi, koľko Shravanam, len môžeme. Kirtanam, Smaranam, hearing, Shravanam, chanting, Kirtanam, remembering, Smaranam, počúvanie, serving the spievanie, deity of the spomínanie a Lord. So in slúženie Božstvu Pána toľkými so spôsobmi associating with sa Krishna, združujeme hearing s about Krishnom, Krishna. načúvame o Krishnovi. And that is the A key, to je ten kľúč to this k tejto transformácii. From one who is materially conditioned with a lot of dust on the Od heart toho, from kto je previous materiálne activities, podmienený to a one who plný prachu kvôli becomes minulým attached, materiálnym totally činnostiam až k tomu, kto je úplne attached And pripútaný such ku attachment to Krišnovi a Krishna is takýto, natural because takáto pripútanosť ku Krishna is Krišnovi je wonderful prirodzená, and pretože Krišna je amazing. úžasný. So like this, I'm thinking Takto rozmýšľam about this o topic. tejto téme. Let us go forward Takže poďme and try and affect popred this personal a vyskúšajme túto osobnú transformáciu. We're experiencing our struggles. Zažívame naše We're zápasy, confronted sme konfrontovaní with our weaknesses. S našimi slabosťami. And that's fine. A to je v poriadku, that's to je v fine. Poriadku. The answer to it Odpoveď is na to je turn to Krishna. Obrať sa ku Krišnovi. Just turn to Jednoducho Krishna. Sa obrať ku The more Krišnovi. We are confronted Čím viac sme with our own konfrontovaní s našimi weaknesses, vlastnými the response is slabosťami, bring more tá odpoveď je priniesť Krishna. Just viacej add Krishna. Krišnu, jednoducho pridaj I really Krišnu. Like that. Letter that Prabhupada A naozaj sa mi páči ten list, ktorý Prabhupada napísal Ikendrovi, ktorý bol syn Rupanugu. A Ikendra bol chlapec, ktorý chodil do školy a musel v škole študovať matematiku. A on Prabhupadovi o tom napísal list a Prabhupada mu odpovedal a povedal, o áno, matematika. 5 plus 5 je 10, 2 plus 2 sú 4. And then he said, a potom povedal, and everything plus Krishna a všetko plus Krishna equals Vrindavan. Sa rovná Vrindavan.
And in this way, Prabhupada's A takýmto mathematics is a very způsobem Prabhupádova transcendental matematika mathematics. je And whatever velmi it is, transcendentálna Krishna matematika, and nemůže will to be čokoliv pridej transformed, Krishnu a on se to and will be transformuje. transformed and A bude to, transferred bude to to Vrindavan. transformované a transferované do Therefore, Vrindavanu. that is the To je ten point. bod. Let us be transformed Budeme and let us be transformovaní transferred to the spiritual a realm. teda presunuti na duchovnou úroveň. That's it. To je ono. And even if the transformation is not A perfect, we hoci still ta pray to be transferred transformácia nie je to the dokonalá, tak spiritual stále sa modlíme, aby sme boli transferovaní na And do duchovnej sféry. in Krishna's A association, v Krišnovej one spoločnosti is always becoming purified. a sa Any vždy connection with očisťujeme. Krishna Akékoľvek is always spojenie s Krišnom je vždy purified. očistné, preto Chaitodarpanam Chetodarpanam or the purification alebo of the heart očista will continue srdca bude eternally. pokračovať And večne our love a for naša Krishna láska will ku also Krišnovi grow bude and tiež grow rásť eternally. večne. This is the Toto je nature povaha of the miracle zázraku of devotional oddanej služby. service. Therefore, it's Preto never to dry or nikdy never nie je stale. It is suché therefore alebo param také vijayate. akože It is ustáté, ale param je to vijaya, param vijaye, to je the supreme victory. najvyššie víťazstvo. Because there is nothing greater, Pretože neexistuje nothing nič greater. väčšie. Because everything Pretože else is všetko limited. ostatné je obmedzené. Everything else Všetko reaches its limit. ostatné dosahuje And then svoj once limit. we've reached the limit A of it, keď sme získali then we lose interest. tie hranice, tak v tej But strácame there is no záujem. question Ale neexistuje of losing the otázka limit o tom, že by sme strácali or reaching že the by sme limit, sorry, dosiahli in Krishna limit Krishna, consciousness. nejaké It is hranice v Krishna vedomí, unlimited, pretože oni sú, eternally. ono je to And that väčšine is just neobmedzené a to amazing. je And if you jednoducho think úžasné. about A keď sa nad tým zamyslíte, that is tak je to amazing. úžasné. So, and yes, we approach Krishna Áno. A my unconditionally. We're not asking Krišnovi for any prichádzame benediction. bez We're not asking podmienečne, him, O nežiadame Krishna, ho o nejaké požehnanie, please, nežiadame ho o prosím Krišna, please my health, O prosím Krishna, please my moje wealth, O zdravie, Krishna. moje bohatstvo. All right. V poriadku. Whatever you desire. Čokoľvek si praješ. Srimati Radharani. Srimati Radharani hovorí. Let me type. Let Krishna tightly embrace this mace certain who has fallen at his lotus feet. Nech Krishna pevne ovíme túto my heart by never being služobničku, visible ktorá padla k jeho lotosovým nohám. Nech ma treba napríklad pošlape alebo mi zlomí srdce, že mi nikdy, keď mi nikdy nedovolí ho zbadať. Ja to konec, je to koniec koncov zhýralé, že môže si robiť, čo chce. A napriek tomu aj tak on je usievaním pánu môjho srdca a nikto iný. Takže úplne nesebecké, úplne nesebecké. No ja teda rozmýšľam nad takýmito vecami, nesebeckosť. My focus a ja sa sústredím na to, is now on the mission na misiu teraz, of Lord misiu Chaitanya pána in this Chaitanyu world. v tomto svete, But I'm also ale trying to tiež sa snažím understand pochopiť the pure love, čistú lásku the pure love of the gopi, gopis, the depth of it. Jej hĺbku. But otherwise, ale inak my business is to moja be práca an je, agent, že aby som bol agentom pána. And to just bring transcendental knowledge aby som to the priniesol people of transcendentálne poznanie ľuďom sveta a aby som im dal entuziasmus a nejakým spôsobom to celé, aby sa to mohlo stať. That is my service. Ale tak k tomu so pomôcť, to je moja služba. And that's where we find, to je, kde, that's where we find kde nachádzame our selflessness. Svoju nesebeckosť. And that is where a to je, kde we develop rozvíjame that service attitude. Ten služobnícky postoj, že čokoľvek a je priaznivé pre Krišnu. That we do. Tak to robíme. In the course of preaching, a it all happens. A ako kážeme, sa to všetko udeje. Therefore, that is essential. Preto to je esenciálne. Somehow or other, nejakým spôsobom one has to become excited musíme in byť being a via media. Úplne nadšení z toho, že sme prostriedkom v tom, a že môžeme dávať transcendentálnu milosť a iným. Ako? No to sa dá robiť rôznymi spôsobmi. Niektorí distribujú prasadam, niektorí distribujú knihy. Niektorí pozývajú ľudí. Niektorí sú na internete.
way we can communicate a about akýkoľvek spôsob, ktorý môže použiť na to, aby sme komunikovali Krišnu ďalej, podávali ho ďalej, tak so, je dobrý. In this Takže way, takýmto spôsobom I touched upon som sa dotkol personal transformation osobnej today. Transformácie dnes. There's a lot more a je tam about personal transformation, toho oveľa viacej obviously. O osobnej transformácii. We can, očividne, whenever you want to measure progress, kedykoľvek chcete zmerať then you pokrok, need some milestones, tak potrebuješ nejaké yeah. medzníky. And here, a tuto tie medzníky measuring the personal transformation is in qualities. So v meraní transformácie je vo vlastnostiach Vaishnava, takže existuje 26 vlastností Vaishnavov a v týchto 26 vlastnostiach vieme aj rozpoznať transformáciu. We should start premenu. To develop such qualities. Mali by sme začať rozvíjať takéto takéto vlastnosti. Rýchlo to yeah. môžem skúsiť vyhľadať. Krita ducha. Oh, typo. One sec. Let's see. Nope. Not finding yet. Okay, so takže neviem to nájsť. Spravíme to neskôr. So these 26 takže týchto 26 vlastností Vaishnavov are also important. We try sú to tiež cultivate dôležité. Them. Snažíme by, sa ich kultivovať. By meditating upon them and looking at ourselves by being introspective and looking at ourselves through them we can a pozeráme na seba cez tieto vlastnosti tak môžeme vidieť ako veľmi making advancement ako veľmi robíme pokrok in this way we measure our, it's a yardstick by which we check ourselves a takto je to a pre nás a taká palica s ktorou to vieme odmerať. Yes, and that's very nice. To je veľmi pekné. A devotee is kind, peaceful, oddaný, truthful, láskavý, equable, láskavý, faultless, pokorný, magnanimous, mild, clean, čistý a well-wisher to nevlastnícky all, pre všetkých surrendered to Krishna, je without hankering, dobrodincom, fixed, jednoduchý, self-control, upevnený, a balanced seba eater, ovládaný, sane, mannerless, brightness, vybalansovaný v jedení, grave, sympathetic, friendly, vážny, poetic, sympatický, expert, priateľ, and silent. Nie sympatický, ale so, že vás súcitný, tichý, priateľský a tak ďalej. Takže takéto veci sú veľmi pekné. Mohli by sme si to dať na stenu a každý deň nad tým meditovať. Embrace these qualities. A snažiť sa prijať tieto vlastnosti, snažiť sa prijať u nich útočisko. Keď príjmeme útočisko u nejakej vlastnosti, then we can then the quality, it's the meditation on the quality itself. Meditácia na samotná meditácia na tú vlastnosť už to nás začne transformovať. By every day, každý deň, thinking about a certain quality, keď budeme rozmýšľať nad nejakou vlastnosťou, tak postupne gradually we change. Postupne sa zmeníme. So like that, there are so many aspects. Takže takto existuje toľko aspektov, ktoré nás menia. It's like
There's a devotional practice of chanting. Takže There's, jsou oddanostné praktiky čentovania. There are other supportive things. Jsou tam další věci, které to podporují. Yagya dhanam tapaschaiva pavaninam manisinam. That by performing sacrifice, že vykonávaním by giving in charity and by performing obeti, austerity, rozdávaním milodarov a vykonávaním odriekania, dokonce aj tieto, dokonce aj tí, ktorí sú modrí, sa vďaka tomu očisťujú. We're being purified. Takže my sa takto očisťujeme mnohými spôsobmi. By our behavior, našim správaním, by the qualities that we're trying vlastnosťami, to develop, ktoré sa snažíme rozvinúť, by humility, by pokorou, glorifying others, oslovovaním all druhých. These things are bringing všetky tieto veci prinášajú a transcendental transformation. Transformáciu. And the qualities, the divine qualities in the 16th chapter. A vlastnosti, tie božské vlastnosti. V 16. kapitole Bhagavad Gita. Demoniac and a list tam je zoznam divine qualities. And that's also démonských a božských vlastností a to je tiež chapter 16. Bhagavad Gita 16. kapitola. Maybe I'll do it easier. Možno to spravím trošku ľahšie, počkajte. There we go. Toto to mám. Contents. Table of contents. And now go to chapter 16. Okay, and then... Takže teraz som v 16. kapitoli. Nechcem významy teraz. Chcem len preklady. Okay, yeah. That's easier then. Tak to je to ľahšie. So here we read. Takže tu čítame. English. Ja len budem čítať angličtinu. The Supreme Personality of... This is text 1. Toto je verš číslo 1. The Supreme Personality of God Pán, osobnosť božstva, povedal neprítomnosť strachu, očistenie sa, rozvíjanie duchovného poznania, dávanie milodarov, sebaovládanie, konanie obeti, štúdium ved, askéza, simplicity, jednoduchosť, nenásilie, vernosť pravde, nepodliehanie hnevu, odriekanie, kľud, nechuť k vyhľadávaniu chýb, súcit so všetkými živými bytostiami, nechamtivosť, miernosť, zdržanlivosť, stále odhodlanie, sila, schopnosť odpúšťať, neochvejnosť, čistota a these transcendental qualities, nezávisť, tieto transcendentálne rysy patria k ľuďom s božskou povahou, syn Bharaty. So that's like 16th chapter, verse 1 to 3. To je 16. kapitola, verše 1 až 3, dáva nám znova celý zoznam božských vlastností. And each one of them a každá z nich is worth, je hodná. A meditation. Each meditácie, one of them každá z nich is worth thinking about. Je hodná toho, aby sme nad ňou mysleli. Take, 16th chapter Bhagavad Gita, verse 1 takže môžeme to si verš 16. kapitolu Bhagavad Gita, verš 1 až 3, ktorý je zosumarizované v jednom preklade a jednoducho to len vytlačiť a dať to na stenu a meditovať nad tým. Fearlessness. Can we somehow or neprítomnosť strachu. How can we be fearless? Ako môže by byť it bez strachu? It says, "Vayam dvitya binivesita syat," that we will always be fearless when je povedané, we are separated že vždy from Krishna. Budeme mať strach, ak sme oddelení od Krishna, iba keď sme spolu s Krishnom, spojení s Krishnom, tak nás ochrání. A potom budeme oslobodení od strachu and of course, a vtedy Krishna desires, na Krishnu. Whatever Krishna desires. Spoliehame, čokoľvek si Krishna praje, Prahlad. A čokoľvek si Krishna praje, keď chce, aby som žil, budem žil. Keď chce, aby som stratil toto materiálne telo a zomrel, tak je to tiež v poriadku. Ja som upevnený pri jeho lotosových nohách. Purification of one's existence. Očisťovanie vlastnej existencie. Really make an effort. Takže správame naozaj úsilie smerom k tomuto očisťovaniu tým, že príjmeme útočisko
Krišnu a Tadiju. Cultivation of spiritual knowledge. Kultivácia duchovného poznania. Let us hear. Počúvajme. Let us study. A študujme. Let us just hear from Vaishnavas. Načúvajme od Vaishnavov. A takýmto spôsobom get solid spiritual knowledge. Získajme pevné duchovné poznanie, nielenže sami študujeme, ale že načúvame od Vaishnavom, aby naše vlastné horizonty sa rozšírili realizáciami iných. We follow the example a že nasledujeme príklad iných veľkých Vaishnavov. Self-control, performance of sacrifice, seba kontrola, vykonávanie obetí, štúdium ved, askeza, priamosť, nenasilnosť, vernosť pravdy, nepodliehanie hnevu, odriekanie, kľud, nechuť k vyhľadávaniu chýb, súcit so všetkými živými bytostiami, oprostenosť od chamtivosti. So in this way, takže takýmto spôsobom vidíme všetky dobré vlastnosti. And then we also see qualities. A potom tiež vidíme vlastnosti. Pride, arrogance, conceit, anger, pýcha, harshness, arogancie, podvodu, tvrdosti, krutosti a tieto vlastnosti a patria tým, ktorí majú demonské vlastnosti a možno toto budeme vidieť aj v sebe. Tak tých sa zbavme. Put those things tieto veci Put those things on a small boat and just dajme na put malý čln a pošlime ich preč do oceánu. Let them disappear a nechajme ich sa navždy zmiznúť. Rozlúžme sa s nimi. To false pride. Falošnej píche. That we are proud. To, že sme pyšní. To be followers. Pyšní, že sme nasledovníci A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Áno, my sme hrdí, to the very best movement, že to be the follower of patríme, the best. But we are proud of him, že sme nasledovníci tých dobrých, tých najlepších. Áno, my sme hrdí na ňo, ale nie na nás. My sme hrdí na Krišnu. Not proud of ourselves. Ale nie na nás. No arrogance. Žiadna arogancia. We can just be kind. Môžeme byť jednoducho láskaví a úctiví ku všetkým. It says one can know, je povedané, že a great person, že veľkú osobu in how they treat a small person. A spoznáme podľa toho, ako zaobchádza s malou osobou. Porozmýšľajte nad tým. Conceit, anger, harshness and ignorance. Podvod, hniev, tvrdosť a nevedomosť. So it's very interesting to look at. Takže je veľmi zaujímavé sa pozrieť na božské vlastnosti a démonské vlastnosti. We are a takto having many ways to máme veľa spôsobov, aby sme priniesli túto transformáciu vedomou snahou to be different. V tom, že snažíme sa byť iný. We're trying to act humble. Hoci sme a hrdí, snažíme sa jednať pokorne, hoci sa nahneváme, calm ourselves down, tak sa jednoducho upokojíme a zostaneme pokojní. Attempt to, to je tá snaha to just externally navonok develop qualities. Then qualities rozvinúť develop from vlastnosti within, a potom sa vlastnosti rozvíjajú znútra čentovaním a oddanou službou. Oddaná služba impurities from the heart automatically. Odstraňuje všetky nečistoty zo srdca automaticky takýmto spôsobom. Kombinácia týchto, že jednoducho sa iba zapájame v oddanej službe a očistujeme sa tou službou. A conscious effort to change. A tiež, že vytvárame vedomú snahu sa zmeniť. And by knowledge. A poznaním. By knowledge, we appreciate the importance of purity. Poznaním. And as we gain more knowledge about the importance of purity. Oceňujeme význam čistoty a ako získame viac. We really become more eager not to miss the boat. O vedomosti, o význame činnosti, tak si povieme, začne byť veľmi dychtivý v tom, aby sme nezmeškali ten čln v tomto živote. Ako sa to stalo, nevieme. Je povedané, keď Nanda Maharaj išiel cez Dvadaši príliš skoro do okupáca do Jamon, tak služobníci Varunu ho zajali. A keď Varuna videl Nanda Maharaja,
No, Nanda Maharaj saw Varuna, he was amazed. But then Nanda Krishna Maharaj came viděl to save, Varunu, byl v úžase. Potom to přišel save Krishna, Nanda aby Maharaj. And zachránil then Varuna Nandu saw Maharaja, Krishna, a then když Varuna Varuna said, viděl Krishnu, tak this povedal, life has tento become život successful because se somehow stal or other in úspěšný, this protože life nějakým I've způsobem got v tomto the darshan životě of the jsem Supreme získal Personality of darshan Godhead. nejvyšší osobnosti In the same božstva. way, A we can say, rovnako this life můžeme has become povedat, successful tento because život somehow or začal other být in this úspěšný, life protože nějakým způsobem v tomto životě I've jsem se connected spojil to the bona fide disciplic succession. bona And fide now I'm a under the care of the pure učednické devotees. a postupnosti. And A teraz jsem therefore, pod this starostlivostí life is čistých oddaných a successful proto tento život because je by úspěšný, being on protože the, under the care of the pure devotees, tím, že one will jsme surely attain the pod desired starostlivostí čistých oddaných, tak čo skoro transformation. určitě And získáme then, tu being vytuženou transferred, transformaci a budeme we'll be transferovaní. transformed Budeme and then transformovaní a potom budeme transferred transferovaní to the spiritual world. do duchovného Perfection světa. attained. A takto získáme dokonalost. Thank you very much. Ďakujem veľmi Hare pekne. Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Srila Prabhupada ki jai.